Zdravím všetkých, ja som Michael Avrič a toto video bude z hry Purin 2. Čo je Purin 2? Purin 2 je hra vytvorená Japoncami a preto v nej budeme očakávať dosť veľa absurdity, nahoty, znásilnenia, násilia a všetkých týchto vecí. Takže poďme sa do toho rovno pustiť a poďme sa teda pozrieť, čo je Purin 2. Purin 2 je simulátor toho, že vlezete blondiatému anime dievčatku do vane. A cieľom tejto hry je jej dať do zubov. Takže sa do toho teda pustíme. OK. Zdravím. Ako sa máte? OK. OK. Zjavne ona je lepšia. Dobre, dobre. Poď, no tak. Come on, come on, come on. Tu máš pocecko chti praštím, tak nie. Tak, takto. Tak, takto. A ty twister! Tak nič. OK. Dobre, dobre, tak. Je tu síce blondiace dievčatko, ale má fighting skilly ruského mafiána. Jesus Christ, ja dostávam dobre po prdeli. Oh, God. Dobre. Takže... Čo som sa zatiaľ dozvedel je to, že... V skutočnosti... Wow. Že v skutočnosti dať blondiatému dievčatku vo vani po papuli nie je zase také ľahké. Kto by na to myslel a kto by to skúšal? Neodporúčam. A celku mám dobrú sériu, ešte teraz musíme zapojiť cecky. Jesus Christ, tá fyzika. Tu fyziku by mali okopírovať do GTA 5. Jesus Christ, tá mi dobre dáva na prdel. Dobre. Dobre, auč. No tak, ruky, fungujte, ruky. No, ľavý hák, pravý hák, no tak, no tak. Lava, prava, sakra, titi twister. No, titi twister ju odzbrojil, auč. OK. Tak, tomu hovorím knockout a myslím, že mám celku dosť tejto hry, takže toto bolo vážne veľmi krátke video z Purin 2. Sľúbil som vám ho na Facebooku, že vám ho dám. Tak som vám ho dal a neviem, ale mám chuť navštíviť lokálneho psychiatra. Takže ja sa s vami lúčim. My sa tu uvidíme niekedy na budúce. Dúfam, že s nejakou normálnejšou hrou, než je Purin 2. A ja idem hľadať telefón zo známe psychológa. Majte sa. Peace. Jesus.